Súboj 25. kola Tipsport Extraligy. Domáci hokejisti Ježáka 37 privítali na svojom ľade Emežáka Žilinu. Bol to 6-bodový duel, takže Havrani rozhodne potrebovali bodovať naplno. Do súboja vstúpili veľmi dobre, keď sa v 7. minúte ujali vedenia zásluhou presného zásahu Michala Peška. Žilinčanom sa ale v samom závere prvej 20 minútovky podarilo vyrovnať trošičku šťastným gólom z hokejky Lipovského. Tento vyrovnávajúci gól Havranov trošičku dostal dole. V úvode druhej 20 minútovky poľavili v koncentrácii, čo super využil. Keď sa mu z prečíslenia podarilo skórovať druhýkrát, do vedenia ich dostal presným zásahom Drevenák po nešťastnom teči od hokejky Tomáša Brňáka. Havranov to však nepoložilo. V 29. minúte dokázali už po skončení presilovej hry vyrovnať gólom Tomáša Hlucha. Tento gól bol posledný, ktorý padol v riadnej hracej dobe, keďže ani jednému z družstiev sa už nepodarilo do záverečných 60 minút skórovať. Videli sme predloženie, v ktorom však gól nepadol. O víťazovi tohto duelu rozhodovali až samostatné nájazdy. V nich si pevnejšie nervy udržali domáci hráči, ktorí dokázali skórovať dvakrát, a tým rozhodujúcim, ktorý premenil svoj samostatný nájazd. Znamenajúci víťazstvo bol Jana Romane, ktorý nádhernou strelou do pravého horného rohu nedal brankárovi Križanovi žiadnu šancu a zabezpečil pre Havranov dôležité 2 body.